Z nejakého dôvodu je predstava zarábania peňazí na internete pre obrovské množstvo ľudí strašne príťažlivá. A keď sa nad tým zamyslíme, tak sa pravdepodobne ani niečo veľmi čudovať. Len si predstavte, že sa ráno zobudíte, vonku prší, sneží, je jednoducho počasie, že by človek ani psa nevyhnal. Kdežto na druhú stranu, keď viete, že do práce musíte urobiť 2 alebo 3 kroky, otvoríte počítač alebo zapnete počítač a strávite príjemne posedávaní pri ňom a zarábaní peňazí celý deň, tak jasne, takáto predstava je veľmi príjemná, atraktívna a to možno aj štartuje alebo vybudzuje taký ten záujem obrovského množstva ľudí o to, ako zarobiť nejaké to euro na internete. Ale samozrejme, ako so všetkým, čo je takýmto spôsobom také blízkavé, blíštivé, tak aj za zarábaním peňazí na internete sa budú skrývať nejaké tie háčiky. No a o tých háčikoch, o tých problémoch, ktoré môžu byť skryté za tou jednoduchou formulkou, za tou vetičkou zarábať peniaze na internete, tak aj o tom bude ten dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som váš sprievodca osobným a profesným rastom a dnes sa budem venovať téme, ktorá aj mňa osobne, veľmi osobne zaujíma a venujem sa jej už veľmi dlhú dobu a musím vám povedať, že hneď na začiatku zarábanie na internete nie je také úplne jednoduché a ľahké, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Je množstvo takzvané internetových podnikateľov, ktorí sa vám budú snažiť nahovoriť a presvedčiť vás, že na internetové to podnikanie, že to je v podstate naozaj úplne easy peasy záležitosť, že vám k tomu stačí počítač a zo pár hodín denne. Isté, že máme tu mizivé percento ľudí, ktorí skutočne naozaj takzvané kápli na niečo, čo sa pre nich potom stalo zlatou baňou. Ale vo väčšine prípadoch, tak ako to vôbec v živote chodí, je, ako sa hovorí, málo vyvolených a veľa povolaných, tak aj v tom prípade podnikania na internete je dobré trošku zapnúť mozgové závity, zauvažovať nad tým, či naozaj ponuka, program, stratégia alebo proces, ktorý vám niekto ponúka, je skutočne tým reálnym, pravým biznisom, ktorý vám na tom internete zarobí nejaké peniaze. Poďme si povedať takú jednu dosť kľúčovú a elementárnu zásadu, ktorá by vám mohla pomôcť rozlišovať v tom, či naozaj to, do čoho sa chcete pustiť, to, do čoho chcete investovať čas a častokrát aj peniaze, či takýto program, takáto stratégia vytvára nejakú hodnotu, respektíve odkiaľ sa na tom internete berú tie peniaze. Ako dobre viete, peniaze nevznikajú z ničoho, ale vznikajú vtedy, keď sa vytvorí nejaká hodnota, nejaký produkt alebo nejaká služba a táto služba, alebo tento produkt sa predá nejakému zákazníkovi, zákazník za to zaplatí a tým je teda vygenerovaný nejaký príjem. Samozrejme, sú rozličné ekonomické teórie, ja sa nebudem púšťať do toho, ako vlastne vzniká, zisk a tak ďalej, ale takáto jednoduchá úvaha, tá otázka, kde je vlastne generovaný zisk, odkiaľ sa tie peniaze berú. Berú sa z toho, že je vytvorená nejaká hodnota a túto hodnotu niekto kúpi, alebo sa len tie peniaze, povedzme, presúvajú, alebo sú vytvárané nejakými vstupnými poplatkami, čo je častokrát prípad takých tých pofidérnych programov, kde hodnota, tie peniaze, ktoré k vám idú, alebo by mali ísť, nie je vytváraná nejakým produktom alebo nejakou službou, ale len tým, že zavoláte niekoho do toho programu, ktorý zaplatí nejaký vstupný poplatok. Častokrát to veľmi pripomína MLM systémy, kedy vlastne jediný finančný príjem alebo jediná hodnota, ten cash flow je generovaný nie predajom alebo ponukou služieb, ktoré takisto sa tam samozrejme môžu nachádzať, ale povedzme nemusia byť kvalitné a tak ďalej, ale je generovaný práve tým, že musíte nahnať do toho systému nejakých vašich známych. Takže pokiaľ sa stretávate s takýmto typom programu, tak určite je treba mať oči otvorené, uši nastražené, zapnúť mozgové závity, trošku rozmýšľať, predsa len aby sme nemali tú hlavu na krku len preto, aby nám tam nenapršalo, ale naozaj kriticky sa pozrieť na to, kde tie peniaze vlastne sa berú. Takže
To sú práve, to je práve jeden z takých tých systémov, ktoré naozaj by som považoval osobne za pofiderné, sám by som do nich neinvestoval. Pripustíme, že zo štatistického hľadiska sa môže nájsť niekto v nejakej skupine, kto naozaj na tom zarobil a má sa dobré a má luxusné autá, domy, dovolenky, bla bla bla. Všetky tie trápne chytáčiky, ktoré tieto programy na vás skúšajú, ale väčšina drvivá, väčšina záujemcov a tých, ktorí do toho programu vstúpia, tak odídu s dlhým nosom a s prázdnou peňaženkou. To ale zase neznamená, že na internete naozaj neexistujú nejaké systémy, programy, procesy, ktoré by vám skutočne nemohli umožniť nejakým spôsobom zarobiť. Povedzme si to takto. Internet je trhovisko. Je to médium, je to priestor, kde sa odohrávajú všetky možné transakcie obchodné, ktoré sa odohrávali predtým v bežnom fyzickom svete. Našťastie technológia pomerne pokročila a tieto transakcie sa presúvajú do toho virtuálneho priestoru. A takisto je teda dôležité povedať, že internet vytvára aj určité špecifické procesy, ktoré v tom fyzickom priestore by neboli úplne možné. Poďme sa teda možno pozrieť na pár teda takých programov, systémov, procesov, o ktorých je skutočne možné povedať, že pokiaľ do nich investujete čas, energiu, v určitých prípadoch aj nejaký ten finančný obnos, tak vám môžu vygenerovať nejaký zisk. Ale prosím vás, nenaleďte nikomu na to, že zbohatnete za deň, za týždeň, za mesiac a že nebudete musieť pritom nič robiť. Väčšinou, dokonca aj tí, ktorí zarábajú na internete, tak sedia za tým počítačom mnoho hodín, aby vygenerovali nejaký zisk. Keď hovoríme o podnikaní na internete, často sa dostávame do stretu s pojmom pasívny príjem, hej? Kedy sedíte na pláži, točíte prstami, popíjate mochitko a peniažky sa vám niekde zhromažďujú na účte. No figu borovu, tak toto nefunguje. Pasívny príjem neznamená, že vy ste pasívni. Pasívny príjem znamená, že ten biznis sa točí bez vášho prispenia, že je automatizovaný. Ale tak, ako vo fyzike platí, že teleso sa pohybuje v tom okamžiku, keď mu udelíte nejakú energiu, kopnete do lopty alebo kopnete do svojho kolegu, tak aj pri tom pasívnom príjme je to o tom, že niekde na začiatku nastavíte ten systém, vytvoríte nejaký proces, zautomatizujete ho, udržiavate ho dennodenne alebo pár hodín týždenne, ale stále. Stále je to o tom, že každý systém, aj ten úplne najautomatizovanejší si vyžaduje nejakú energiu. Takže úplne pasívne to nebude nikdy. Poďme ale späť teda k tým programom, o ktorých by sme mohli povedať, že skutočne reálne môžu vygenerovať nejaký profit alebo nejaký zisk. Úplne na prvom mieste sú tzv. Affiliate programy. Určite ste sa s tým stretli, veľmi zjednodušene povedané. Affiliate program je to situácia, alebo je to proces, kedy vy odporúčite nejakého zákazníka, ten zákazník vášmu odporúčaniu pristane na nejakej webovej stránke, landing page, sales page, tam nakúpi a z tohto predaja vám plynie nejaká provízia. Skutočne toto je naozaj niečo, čo je vo svete veľmi populárne, ale stáva sa to čoraz populárnejšie aj u nás, pretože aj veľké spoločnosti, zabehané spoločnosti majú affiliate programy, ktoré skutočne dokážu pre vás vygenerovať práve vďaka tým odporúčaniam celkom zaujímavý príjem. Ale zase, opäť to nie je program alebo zisk bez práce. Musíte venovať nejaký čas tomu, že budujete nejakú stránku alebo budujete nejakú svoju databázu a potom tej databáze ponúknete ten produkt alebo službu. Medzi také na Slovensku známe, čo ma len takto z fleku napadajú, viem, že Invia, cestovná kancelária, má veľmi slušný affiliate program, viem, že Heureka má takisto affiliate program a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to niečo, s čím sa dá stretnúť aj na Slovensku, treba trošku posurfovať, urobiť si prehľad, aký ten affiliate je pre vás, affiliate program je pre vás vhodný, či tie provízie sú pre vás zaujímavé a či dokážete nejakým spôsobom hlavne tých potenciálnych zákazníkov nejakým spôsobom presunúť na stránku toho affiliate partnera, respektíve toho, od ktorého budete nakoniec dostávať tie peniaze. Ale
Čo môžem povedať, je to overený, zabehaný spôsob, ale zase nie spôsob bezprácný a budete tomu musieť naozaj venovať nejakú energiu, nejaký čas, nejakú pozornosť. Ďalšou veľkou kategóriou, o ktorej by sme mohli povedať, že áno, toto je to, čo zarába peniaze na internete, je taký obrovský balík e-commerce alebo obchodovania, veľmi zjednodušene povedané. To obchodovanie naozaj môže mať formu úplne takú elementárnu alebo až primitívnu, kedy máte nejaký produkt a predávate ho niekde na bazoši alebo na nejakom bazári, hej, lebo vlastne ten internet vytvára, ako som povedal, ten virtuálny priestor, kde sa odohráva tá obchodná transakcia. Ale takisto môžete napríklad mať špecializovaný e-shop. Vytvorenie e-shopu dneska skutočne je otázkou pár euro a niekoľko hodín času, kedy naozaj vytvoriť e-shop nie je technicky nič náročné. Ale zase, aj keď sa to zdá byť veľmi ľahké a tá latka vstupu do tohto e-commerce biznisu je veľmi nízko nastavená, tak opäť to neznamená, že tie peniaze vám budú nejak veľmi ľahko prúdiť. Práve naopak. Tá konkurencia, napríklad, keď hovoríme o e-shopmi, a sám veľmi dobre viem, o čom hovorím, pretože ich mám niekoľko, je tak obrovská, že aby ste prerazili a ten e-shop vám generoval nejaký slušný zisk, ktorý vás, povedzme, bude živiť, tak vyžaduje, no a povedzme si to úprimne, full-time job, to znamená plné pracovné nasadenie a zvlášť v tom začiatku. Nahodiť e-shop, naplniť ho produktami a myslieť si, že vám zákazníci budú prichádzať, tak na to zabudnite, tie doby sú už dávno preč. Ďalšia kategória, keď hovoríme ešte stále o tom obchodovaní, sú napríklad aukčné portály alebo eBay, celosvetovo najznámejší, kde máte tú možnosť, že môžete obchodovať celosvetovo. Samozrejme, každý obchodník, tak základná obchodná zásada je lacno nakúpiť a drahšie predať. Takže to opäť vyžaduje, aby vy ste mali nejaký prieskum, aby ste mali jasno v tom, kde sa dá lacno nakúpiť, čo sa dá lacno nakúpiť. Musíte sledovať trendy na trhu, čo práve letí, čo už nejde, aká je sezóna a tak ďalej a tak ďalej. Takže opäť veľké množstvo informácií, ktoré musíte obsiahnuť, ktoré sa musíte naučiť a zase musíte tomu venovať nejaký čas. Ale pokiaľ dobre vychytíte, povedzme, tovar, segment na trhu, dobre nastavíte cenu, tak z toho skutočne môžu byť zaujímavé peniaze. Nehovoriac napríklad o aukčných portáloch slovenských alebo českých, ktoré sú takým ekvivalentom k tomu eBay. Dobre, poďme ďalej. Ďalšou veľkou kategóriou, pomaličky, ale intenzívne sa rozbiehajúcou aj u nás, Češi v tomto sú zase o trošku pred nami, je predaj informačných produktov. Toto je veľmi blízko tomu pasívnemu príjmu, ale zase vytvorenie informačného produktu, ktorý je kvalitný, ktorý vytvára nejakú hodnotu pre toho zákazníka, to opäť nie je otázka jednoho dňa, niekedy ani jednoho týždňa. Ja sám som vytvoril dva veľmi rozsiahle programy. Jeden sa zameriava na tréning prezentačných zručností, jeden sa venuje coachingu. Každý z nich mi trval minimálne mesiac. Hej? Práca s videom, natočenie, editácia, sprocesovanie, niekde to uložiť a tak ďalej. Takže opäť veľmi veľa práce za tým bolo, takže žiadne nejaké polehávanie, posedávanie, ale pekne ráno o 6:00 vstať a do polnoci pracovať, aby ten proces bol vytvorený, zautomatizovaný a tak ďalej. Vytvorenie informačného produktu, pokiaľ máte alebo viete niečo, čo je špecifickým know-how, ktoré by mohlo byť užitočné pre niekoho iného, tak vytvorenie toho produktu je relatívne, teraz si možno budem trošku odporovať, relatívne ľahké. Pokiaľ hovoríme napríklad o nejakom hodinovom DVDčku, tie moje programy majú rozsah niekoľko hodín, takže tá náročnosť tam bola o trošku väčšia. Ale vy môžete vytvoriť nejaký jednoduchý e-book, jednoduché audio, jednoduché video, ktoré môžete predávať za nejakú sumu. Nehovorím, že vytvorenie takého produktu vám zabezpečí živobytie, že z toho budete môcť žiť. To by ste sa pravdepodobne museli buď orientovať na globálny trh, a teda by ste museli ponúkať produkt, ktorý je v angličtine, v nemčine alebo v nejakom inom svetom jazyku, alebo by ste museli mať niečo, čo je fakt riešením, alebo vlastne položme si otázku, ktoré produkty a ktoré služby sa najlepšie predávajú. Ľudia sa môžu pýtať, kam vlastne investovať, čomu sa venovať. No to je veľmi jednoduchá otázka. Pokiaľ máte niečo,
produkt alebo službu, čo rieši nejaký problém nejakej širšej skupiny zákazníkov, tak to je produkt alebo služba, ktorú zákazníci budú kupovať. Pokiaľ váš produkt alebo služba nerieši nič, len si myslíte, že by sa mohol dobre predávať, tak je veľké riziko, že šľapnete úplne vedľa a stratíte čas, energie, peniaze na vytvorenie niečo, čo nebude nikoho zaujímať. Takže ak máte know-how, informácie a viete, že by to mohlo pomôcť riešiť nejaký problém, tak to je ten správny základ na vytvorenie informačného produktu. Potom tá technická stránka skutočne nie je nejakým spôsobom veľmi náročná. Ja som sám vytvoril niekoľko výukových programov, ktoré vám môžu pomôcť pri vytvorení toho systému, ktorý vám umožní napríklad taký informačný produkt predávať. Dobre, takže to máme predaj informačných produktov. Veľmi blízko k tejto kategórii je populárne, alebo čoraz populárnejšie, zarábanie na YouTube videokanály. YouTube je obrovské skladisko videomateriálu a natočil som o tom samostatný príspevok, takže nechcem ísť veľmi hlboko, ale veľmi zjednodušene povedané, YouTube video alebo YouTube kanál alebo vôbec uverejňovanie obsahu, video obsahu môže generovať zisk relatívne, alebo v podstate dvoma spôsobmi. Ten prvý spôsob je, že vďaka videu propagujete vlastné služby alebo produkty, povedzme presmerujete z toho videa, ktoré je uverejnené na YouTube záujemcov alebo zákazníkov na svoju stránku, firemnú alebo obchodnú, kde môžu uskutočniť nejakú transakciu. Takže v tomto prípade YouTube pre vás funguje ako výkladná skriňa, kde ukazujete to, čo viete, to, čo ponúkate. To je jeden spôsob. Veľmi zjednodušene to teraz hovorím. Druhý spôsob je, že využívate populárnosť vašich videí, povedzme, že patríte do kategórie, ktorá je veľmi kreatívna a viete vytvoriť video, ktoré je strašne zábavné, je strašne populárne, stalo sa virálnym a má niekoľko desiatok tisíc zhliadnutí, tak práve tieto zhliadnutia vám generujú nejaký zisk. Ale aby ste zase mohli vygenerovať zisk, alebo aby ste mohli žiť z príjmov, ktoré sú generované cez váš videokanál, tak skutočne tie vaše videá musia byť virálne, musia mať obrovský počet videní, ideálne, keď máte kanál, ktorý má skutočne mraky subscriberov, ľudí, ktorí vás sledujú. A v takom prípade môžete vygenerovať aj zaujímavý príjem. Ďalšou takou kategóriou, s ktorou sa pomerne často stretávam pri tom, keď sa povie zarábať peniaze na internete, tak to je obchodovanie na burze. Pravdepodobne nemám dosť trpezlivosti alebo vytrvalosti alebo mozgové bunky. Niekoľkokrát som sa do tohto systému veľmi jemne ponoril. Priznávam, bez toho, aby som investoval skutočné peniaze. Musím úprimne povedať, že to nebolo nič pre mňa, pretože poznať všetky tie procesy, ktoré sa na burze dejú, i keď máte pred sebou na tablete taký ten jednoduchý obchodovateľný alebo obchodovací software, tak ono to vyzerá strašne jednoducho. Ale myslím si, že za tým opäť je množstvo hodín, nejaké intelektuálne práce, štúdia a tak ďalej. Možno medzi nami, medzi vami je pár takých talentovaných, ktorí skutočne majú tie bunky, majú ten čas, ale zase vidíte, dostávame sa k tomu, že potrebujete čas, potrebujete energiu, potrebujete to študovať aspoň na začiatku. Aj tí úplne top finančníci, burzovníci povedia, áno, venujem tomu hodinu alebo dve denne, ale nepovedia, alebo niekedy aj povedia, že koľko stoviek alebo tisíc hodín museli venovať tomu štúdiu. Takže bacha na to, áno, dá sa, verím tomu, že sa dá zarobiť aj obchodovaním na burze cez internet. Kľúčový rozdiel je, že je úplne iné, keď obchodujete s virtuálnymi peniazmi na nejakom demo účte, alebo máte tam vložiť svojich ťažko zarobených 1000 eur. Netvrdím, že to nemôže ísť. Myslím si, že je to dosť veľké riziko, pokiaľ naozaj nie ste na to pripravení alebo nemáte mentora, ktorý by vás tým viedol, alebo nenatrafíte na, pozor, seriózny program, ktorý vás to môže naučiť. Pretože aj v tomto alebo vo všetkom sú programy, ktoré stoja nejaké peniaze, musíte za ne zaplatiť a naučia vás
to, naučia vás nejaké know-how, naučia vás nejaké hard skills. A potom zase určite sa nájdú v tom balíku tých programov aj programy, ktoré nie sú úplne kvalitné. Bohužiaľ, neviem vám doporučiť, ktoré to sú, ale zase treba používať rozum, prečítať si referencie na internete, tých informácií naozaj veľmi veľa, stačí len dobre vedieť, vyhľadávať. Potom sú tu také tie klikačky na reklamy, navštevovanie webových stránok, otváranie reklam, otváranie mailov a tak ďalej. Opäť netvrdím, že sa tým nedajú zarobiť nejaké peniaze, určite aj na YouTube tu nájdete informácie, koľko, ako a tak ďalej. Myslím si, že tá investovaná energia, to znamená, koľko času musíte stráviť za tým počítačom, aby ste skutočne zarobili nejaký ten dolár alebo euro, by sa dala využiť aj efektívnejšie, povedzme, tvorbou nejakého vlastného produktu, vytvorením vlastného shopu a tak ďalej. Myslím si, že áno, sú programy, ktoré fungujú, ale myslím si, že vás budú stáť veľmi veľa času. Ale zase, pokiaľ máte času na rozdávanie a nevadí vám, že sedíte 12-16 hodín za počítačom, ako sa hovorí, proti gustu žiaden disputát, takže v pohode, go ahead. Dobre, ďalej, ďalšou takou kategóriou, rozličné kasína, poker, hry a tak ďalej. Pokiaľ ste pozerali dostatočný počet amerických filmov, v ktorých sa hovorilo o kasínach, tak viete, oni to tam furt hovoria dokola, že jediné, ktoré vyhráva vždycky, je kasíno. Preto ten systém je tak postavený. Hej. Kasíno je jediné, ktoré vyhráva. Tí, čo vyhrajú, je štatisticky nevýznamná odchýlka, ktorá doplňa ten obrovský zástup tých, ktorí tam proste premrhali všetky svoje úspory a tak ďalej. Pokiaľ zase nie ste odborník, nestrávili ste tom pokry x desiatok, stovek alebo tisíc hodín, tak je to zase oblasť, ktorá vás skôr môže vycúcať jednak z času, čo by možno ani tak až veľmi nevadilo, pokiaľ ste napríklad nezamestnaní alebo máte kopec času, ale hlavne, a to je na tomto smutné, vás môže vycúcať z peňazí. Prosím vás, buďte v tomto opatrní, je skutočne malé percento tých, ktorí zbohatli na týchto systémoch, na kasínach a tak ďalej. Ja sám som sa za možno 10 rokov stretol s jedným človekom, ktorý mi to reálne potvrdil, že zarobil zaujímavé čiastky, áno, to teda musím povedať, ale zase hodiny, žiadny bezprácný zisk. Opäť, to, že tam sedíte, beží vám život popri tom, že by ste mohli byť niekde vonku s rodinou, sedíte 16 hodín za počítačom, to je ešte horšie, ako byť full-time zamestnanec, ktorému po 8 hodinách padla a ide domov a venuje sa svojim záležitostiam. Ale zase, proti gustu žiaden disputát, pokiaľ na to máte, pokiaľ sa chcete do toho pustiť, nech sa páči. Ale, hovorím, je tam riziko. No a tým, čo sme začali, tak tým aj skončíme. Ja určite som nevymenoval všetky také kategórie alebo systémy, ktoré vám umožňujú nejakým spôsobom prísť k peniazom alebo zarobiť peniaze na internete, ale myslím si, že som sa dostal k takým tým najhlavnejším a určite k tým, s ktorými som sa nejakým spôsobom stretol. Nehovorím, že úplne som sa ponoril do všetkých, ale aspoň som po nich prebehol, možno po niektorých len po povrchu, ale ako ilustrácia mi to celkom stačilo. Takže ten posledný je naozaj, to sú systémy, ktoré v podstate generujú zisk len z toho, že privádzajú ďalších záujemcov, ktorých úlohou je opäť priviesť ďalších záujemcov a tak ďalej, ad infinitum, až dokiaľ sa ten systém nezrúti. Takže pokiaľ naozaj máte tú hlavu na rozmýšľanie, tak kriticky zvažujte tie systémy, programy, do ktorých vstupujete alebo ktoré vás zaujímajú. Či je to naozaj niečo, čo reálne môže generovať nejaký zisk, lebo tá cestovná kancelária, keď vám niečo zaplatí, tak vám zaplatí za to, že ten zákazník u tej cestovnej kancelárie si kúpi ten produkt a vloží tie peniaze. A samozrejme dostane niečo na oplatku, dostane nejaký cestovný zájazd, alebo tá heuréka takisto. Odporúčite zákazníka, zákazník nakúpi nejaký tovar, vloží peniaze, ale dostane nejaký tovar, takže je tam tá reciprocita. Zákazník dostáva peniaze a vy z týchto peňazí, z tejto hodnoty, z tejto transakcie, ktorá reálne prebehla a naozaj sa tam reálne niečo udialo, tak z toho dostávate
províziu. Košer systém, fungujúci už od počiatku vekov, internet len využíva tú technológiu, alebo internet sa stal tým médium, kde tá transakcia prebieha. Takže toľko k tomu, k obchodovaniu a zarábaniu peňazí na internete. Ako hovorím, určite som nepovedal všetko. Kľudne, pokiaľ máte iný názor, opačný názor, ja sa tomu nebránim, netvrdím, že som vymenoval všetko, že viem všetko. Pokiaľ máte iné skúsenosti, kľudne do komentárov pod týmto videom. Rád sa poučím aj ja a verím aj, že sa radi poučia diváci, ktorí sledujú tento videokanál. Takže ešte raz, tešilo ma, držím vám palce, nech je vaše podnikanie na internete akékoľvek, hlavne teda nech vám prinesie ten vami očakávaný zisk, nech vás to posunie a nech pri týchto systémoch hlavne neprehráte alebo neprerobíte aj gate, ktoré na sebe máte. Zatiaľ sa majte.